Aj lodička tam je, áno. Všetko tam. Aj hrad. Poviem vám niečo, možno len také trošku žiarko, lebo ten pán má dneska dovolenku, tak robil aj sobotu nedele, takže som tu len načíval ja. Celý tento Betlehem postavil majster Jozef Pekara z Rajeckých Teplíc. Stával ho 15 rokov, sám jeden človek z lipového dreva. Čisto len z takého, čo sa používa na rezbárske výrobky, lebo je najmäkšie. A robil to po večeroch alebo vo voľnom čase. On má svoju dielnu rezbársku, kde má svojich učňov, bol to uznávaný majster v okolí Rajeckých Teplíc, túto pušti v plnom meste. A stalo to vlastne 15 rokov, od roku 1980 do 95. V 95. roku 1995 sa postavil tento Betlehem a dostal ponuku tento majster od Švajčiarska. Tento Betlehem mohol im predať za 20 miliónov korún vtedy. A on bol taký veľký národovec a predal tu nám za 10% z tej sumy. Takže bol veľmi taký, že nešlo mu o peniaze, ale bol naozaj taký majster, ak sa patrí. Tento Betlehem je najväčší pohyblý Betlehem v strednej Európe. Na šírku je 8,5 metra, na výšku je 3 metre a na dĺžku, teda hĺbku, je 2,5 metra. Bol veľmi múdry aj v tom, že snažil sa to zachytiť tak celé Slovensko v tom, že od pravej strany išiel od východného Slovenska až po ľavú stranu po záhorie západ. Od pravej strany, keď si vezmete, tam dole máte kostolík Bardejovská katedrála, hore nad ním, ten nápravo najvyššie je Košický dom svätej Alžbety. Môžeme pokračovať ďalej, tam sú Michalovský kostol, ďalej je radnica v Levoči, Spišská kapitula, oproti nám na takých schodíkoch je Banská Bystrica a ďalej, čo takto je Oravský hrad, už hore to ten asi poznáte. Naľavo od ňou je Kriváň, ktorá je taká dominanta Slovenska. Naľavo od Kriváňa je katedrála na Farských schodoch v Žiline, aj spolu s tým je také malé divadlo národné, ktoré je tam. Ďalej máme Trenčiansky hrad, potom je katedrála svätého Gorazda v Nitre na kopci, Trnavská Šaštín, Trnavská Civinceza, je tam hore kostolík a Bratislavský hrad a hrad Devy. Ak sa pozrieme tak o poschodie trošku nižšie, tak zase pôjdeme z pravej strany tu stávanie mája. Možno ak poznáte teda dievčatá mladým sa stávalo, že máj, aj my sme tu mali na námestí jeden, ešte to tak zachovávajú. Naľavo od neho je taký Janko, čo kradne jablka a bezov chytil cez plot. Takže mu to asi nevyšlo moc dobre. A ďalej je zachytené Slovensko tuto v tom strede, také hlavné práce, ktoré boli v Slováku ako drevo, kúpanie starej babky, tam vojdajú malé dieťa. Báča Ondrej pasie ovce, ktorý je pomenovaný. A nad ním, možno si tak všimnete, chodí taký medveď, ktorý zobral ovečku a naháňal báča. Teraz akurát ten medveď ide a má ovečku v ruke. Takže
zvyšovnú. Áno. Naľavo od toho je trošku zachytený v tej dreveničke taký život tých starších ľudí, ktorí teda po večeroch trávili čas na kolovrátku, babka pradie, stará mama tá hojda svojho vnuka a otec ten si buď číta, alebo je, ako to bolo väčšinou po večeroch. A naľavo od nich je drevenička Radenodom Čičmanov. Ten je dosť taký trošku známy, taká drevenička hore. A naľavo zase pokračujeme, sú Piešťanské kúpele s tou zlomenou barvou. To je takisto známe. A naľavo samostatne úplne je modrá, Bezínok, teda tam sú vinohrady. Úplne vľavo dole je taký ten jeden už 20 rokov popíja, vlastne stále ochutná víno a stále stojí. Tak sa čudujeme, že takto vydrží. No a ďalej tuto dole vidíte kostolík, to je tá naša bazilika Panny Márie. V strede ako tuto sú obuvníci, dole tie tri také dreveničky, tie dielne, tak nad ním je kostol a Betlehem. Takže tu sa nachádzame v podstate. A centrom tohto Betlehemu je samozrejme Betlehem, ktorý je rovno v strede dole pred nami. A je zaujímavé také, že tie postavičky vždy sa otočia v tom smere, keď sú pri tom Betleheme, na takže aj taký detail myslel ten majster pekár. Áno, že to vedel. Takže bol to veľký umelec a naozaj tak. Môžete si to pozrieť, ak by ste chceli, potom ešte hore je galéria takých starožitných vecí našej obce. Sú tam aj fotky, aj nejaké nádoby, tak môžete si to pozrieť. A kto to opravuje, keď sa to pokazí? Je tu jedna firma taká, ktorá sem chodí a rozumejú tomu. Ďakujeme za výklad. Je to drevo na Je na lebo ináč by nevydržalo.